Adam je finančným riaditeľom rastúcej firmy na Orave. Ako každý kľúčový člen vedenia, aj on zodpovedá za úspešný chod firmy. V poslednom čase sa však vo svojom tíme stretáva s nedostatkom kapacít a know-how. Jeho tím je preťažený. Finančné výkazníctvo v kombinácii s novými projektmi sú momentálne pre neho veľkým sústom. Keďže je Adam schopný manažér, rozhodol sa situáciu aktívne riešiť. Využil odporúčanie svojho známeho, ktorý podobný problém vyriešil pomocou služby Financial Resources Outsourcing od Deloitte. Rýchla a profesionálna reakcia urobila naňho dojem. Do firmy prišiel v krátkom čase tím skúsených odborníkov a účtovníkov, o ktorých Adam požiadal. Adamovi a jeho tímu pomohli nielen splniť naliehavé povinnosti v súvislosti s finančným výkazníctvom a účtovnou závierkou, ale aj navrhnúť dlhodobé riešenia na zefektívnenie podnikových procesov a automatizáciu finančného výkazníctva. Adam je s výsledkom veľmi spokojný. Finančné oddelenie je stabilné a vedenie spoločnosti je pripravené na budúce výzvy. Vďaka outsourcingu finančných služieb ide všetko hladko a Adam sa tak môže venovať dôležitým strategickým projektom.